Dobrý vole, tak jo. Kámo, to mám reálne mentálne zaostali. My tu máme Češka. Ty si úplne... Upálte ho. Povedz čučorietka. Povedz čučorietka. Řekni, že zmrde. Samo si prosím ťa povedz, že ty si ríšavý kokot. Počkaj, jak mám ten emote, aby som ho mohol mať za chôdze? Či to si niekde odškrtnem? Majiteľ geodézie. Poďte, som ho doprav. Čo poďte? Jdeme na nej. A skočte. Dobre, posledný je gay. Já už jsem gay. Mina! Je to témový poklop. Oho. Tu lozi. Čo ti je? Čo ti je? Piči, tu je druhý. No piče, ja neviem, kámo, ja sa nemám ako pohnúť teraz. No piče, ty čo mám stať teraz? Kokos. Však to od... No super, no zvedli ste mi. Ja a... No nič. No hej! Ty si jebli, kámo. Daj to dnuka, ty pičus! Dnuka, ty si je... Kámo, ja tu koncertujem, sú to traja. Jebo. Traja? Traja, ešte tretí je za dverami. Nenapadne. No nie napadne. Nie! My sme piči, kámo. Nie, ja som hodne pozrel. A kto je? Tyria už! Ja som vedel, tam príde. Je to strašne sa, lebo tam príde. Ale servus. Jak sa ide Borisov ulič. Mi gente, oigan bien. Tingan culi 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 guacha. Tingan culi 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 guacha. Nie. Ale áno. Podľa nie. Au! On skočil to na retard. Všetci žijeme? Hej, okrem Paťa. Paťo skapal tak do neho. Lebo nevie skákať. No, už aj ďalší asi. To se Tady se něco stalo. Další, vole. To som ja. Kam to stalo, kurva? Kúkaj. Počkaj, pozri. Jak kokot. Tu má jebnu. Pojď do piče, pojď do piče. Komu zajebal? Piču. Volaj head. Pozri. Hej, čakaj. Berte to, ale... Počkaj, nedá to váš aut? Pekná. Zoom kamera. Vy kurví! Oni sú priebaní kokoti. Vy kokoti! Nie. Bacha, tu je pas. Máš kľúč? Čo je? To bolo pekná. Ček. Čo je?
Prečo to ide za mnou? Na to zajebe. Ale oni sú tak traja, kámo, vpravo. No tak ja ho zajebem. Aha, aha. Vidíte do toho, čo robím? Či jasne. O, ten Simon Says. Ale takého vstupníka. Ten Simon Says. Let's play a game of silence. Co je? Makes you not to mess Si up. piči, ide za to! Čo Get to je? set. Go! Ide hovoriť, čo máš Simon robiť. says, crouch. Čo? Simon says, To je iba dance. jeden vždy. I guess I'll have to find a new playmate. Poďme sem. Áno. Začal to, let's go. Kurva, ale čo piče! Ďalší som ja. Zatancuje na piče. Ideme preč, ideme preč. Ideme preč, ty kokot! Ty kokot! Samo! Čo je? Ideme dobre? Jak ide preč, ty kokot? Nie! Makes you not to mess up. Nebudeme sa teraz! Jedna časť, nebudeme hrať! Go! Look up. Simon says, don't move. Simon says, don't speak. Jump. It's the doghouse for you. kokos. Za mnou, ja viem, doprava. Doľava. Opa, nie. Chlapci, tak vy ste v piči. Je sám čo. Čujem trepku, dokonca nemyslím sa. Vode. Tu je tá macha. Piče. Tu sú tu veci, nemám miesta. V také veľké bezpečnosti. Si istý? Poď sem. To bolo čo? Čo bolo, ty kokot? Vám zajebalo? Dobrá, mi to neskáče, ja som od skišky. Tu hážem veci dole. Samo jebú, Píše. Tu sú potom veci dole, hej? No tak ma to zjebalo dole, nevermind. Samo, ja keď ťa uvidím na budúci týždeň, ja ťa tak vyjebem do tej tvojej vyjebanej, ryšavej, skurvenej, pojebanej, jebnutej píte. Prečo? Ja z toho pojebe nebudeš môcť chodiť 3 týždne, obalvom budeš chodiť. Počuješ ma ty kokot skurvený? Počuješ ma ty piču z pojebanej, ryšavej, skurvenej? Dúfam, že ťa bezpečí ti. A dúfam, že sa ti to bude páčiť. Dobre. Chlapci, nie! Dobre. Po jednom. Poď. Ja sa doštím, chlapci, kde ste? Chlapci. Chodím po kapani. To čo nie? Ty kokos. Tu víte. Ja som piči. No. Bože, to čo je? Ježiš, mamina, pomoc! Opa, to čo je? Ježiš. Haló? Tu sú naše domov. Kam? Poď, pomôžeš. Okej. Nie. Prežil som to. Prežil? Počkaj, ide po neba. Počkaj, a ja neviem, ako vyskočím tu. Kde si? Ja som úplne cooked. Ja neviem, jak sa na to vyskočím. Ja som...
Odloď. Že my sme ich zebrali. No musíme dať, sme ich zebrali. Kokota, piče som sa zlasil. Nie do trapky, nie do trapky, nie do trapky. Ja ho zoberiem. Hej, zoberieš ho? Filip. To co je? To co je? To nebližšie.